Takže dobrý deň ľudia. Počkajte, ešte... Takže dobrý deň youtuberi. Prepáčte za to pozadie. Jej. Tu mám také blbé pozadie, vidíte? Zase nejaké blbosti sa tu vypisujú. A jak sa to zapína? Počkajte. Len budík na mobile. Toto. Tak. Dobre. Ja, prepáčte. Také divné veci. Prepáčte za to pozadie, toto je maminin počítač, takže teda maminin počítač, takže tak, mám tam iba Minecraft, tak si ho ideme zahrať. No, načítaj sa nám. No, dobre. Dobre. Moment. Tak, už som tu. A teraz si zapneme náš svet. A budeme hrať. Tak. Minecraft prvá séria, hrať vybraný svet a ideme na to. Takže. Máme tu ďalší let's play Minecraftu, tak si ho ideme zahrať. Aj tu sme predtým skončili. Áno, tuto sme kopali to zlato na mini... Vy to vidíte? Počkajte, kde som? Aj odtiaľ som vyšiel. No, vidíte to? Začiatok tohto dielu a už je úspešný. No, paráda. Super. Tak, odteč niekam. Chcem tie diamanty. Vidíte to, čo ja? Ale takto sa to neobjavuje teda mockrát. Nie? Vidíte to, čo ja? Diamanty. Teda ja nalejezam nejak moc a moc diamantov, človeče. Tak, človeče, nezlob sa. Tak si ich rýchlo vykopem, alebo ja ich chcem mať pri sebe. 4... nedolavy. 4 diamanty. 5 diamantov. Tak a teraz ideme rýchlo naspäť. No, dobre, ešte toto železo si nakopeme. Ale keď nám spadne do lavy, tak nič. Dobre, tak ideme. Toto ideme hore. Vidíte, teda našli sme diamanty hneď v druhom dieli. A teda tých diamantov sa tak ľahko nevidí v druhom dieli, nie? Neviem, či sa to niekomu podarilo, ale kam vedú torče? Tam nie, takže stadiaľ to... To mám nejakú zvýšenú citlivosť, alebo čo? Neviem. No. Čo sa stalo? Čo sa stalo? What the fuck? Oh shit. Prepáčte, len nejaký... Aj bože. Veľkosť, bla bla bla. Ja chcem... Počkajte. Tu je celá obrazovka zapnuté, vypnuté. Tak, dobre. Super. Takže ideme zabiť toho creepera a keď sa nám to nepodarí, tak uvidíte, jak buchne. Ty vole, to je prúd.
No ja nie som teda profesionál, ale nevadí. No. No kam teraz? Kam teraz, ty vole? What the fuck? Kam som išiel? Oh shit. Tuto boli tie diamanty. Ale... Moment. Bože. O bože. Ježišmaria, že by tadiaľ to? Akože to sa mi moc nezdá, ale... Nie! O bože. Ty vole. Stačí, ak pôjdeme za nosom. No, tadiaľ toto určite nebude, už toto je isté, ale... Tu musí niekam... Moment. Mala by tu byť nejaká cesta. Hore. Au. Not? Not? Dobre, tak not, no. Ja som sa stratil v jaskyni. Teda preboha. Ja som sa stratil v jaskyni. To je hanba. Hanba. Dúfam, či niečo vidíte, pretože ja trošičku neviem. Nebudeme si šetriť ten železný krompač, lebo som povedal predsa, že... Ale keď to nebude toto, tak ja sa zblázním z tohto. Bože. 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 Pomôž mi. Absolútne neviem, kam idem. Ale absolútne... Ale ja neviem, či... Ale tam vidím nejaké kamene, tie by sa len tak neobjavovali predsa, nie? To bude určite moje, ľudia. Áno, tadiaľto sme mi spadli z toho... Tadiaľto po vode, nie? Takto som tu hovoril, že to je pekný vodopád tu na miniminingu a takto som sa tu zrútil dole, nie? Keď si niektorí spomínate, keď ste pozerali minimining, to prvé video. No, modlím sa, ak sa neutopím, tak áno. Tak ideme. Super, takto vylezeme tam, super. Ak nás teda neodradí ten prúd vody. Dobre. Už sme tu. A my sme podľa mňa boli v hore, že? Asi. Už je mi to všetko jasné, áno. A to fakt? Kam teraz? Aha, asi sem. Keď sú tu torče. Dobre. Moment. Toto je nejaká ona. Tadiaľ to sme nemohli počkať. Aj tam sme začínali prvé video, čo? A ja sa najem. Dobre. Budeme prechádzať ďalej. Takže tadiaľ to určite nie. Tadiaľ to už som povedal, že určite nie, tak určite nie. Tam je jaký spawner? To sa mi len zdalo, lebo tam tu dvaja zombikovia. No, skúsme. Áno, vidím sneh, takže
Sme na povrchu. Môžete sa tešiť. A žiadny kill sme nedostali. To je prvé, čo sme mohli stretnúť. Počkaj. Teda už som sa zlakol. Nebolo to? Áno, tadiaľ toto asi bolo. Tadiaľ do tej dierky nie. A áno, tadiaľ toto bolo asi hovorím, asi. Nie. What the fuck? To kde sme? To musíme prežiť nejaké dobe ľadovej? Áno, musíme prežiť dobe ľadovej. A ja nemám kyslík. Takže nad nami je ľad. Tak nič. Tak sme sa asi stratili. No. Potom keď sa tu stratím, až na konci videa, tak sa pozriem do miniminingu, do toho prvého videa, že odkiaľ sme išli. Pretože to už je... What? Ale musí to niekde byť tu. Pretože... A není to tu? Že by? Asi áno. Asi sme to našli. Toto sa mi nezdá. Toto sa mi ešte viacej nezdá. Toto sa mi... už sme doma. Už sme doma. Už to vieme, kde je. Dobre, už sme doma. Dobrá správa. A mali by sme naloviť nejakú zver. Pre istotu. Moment. Mali by sme niečo naloviť. Tak ideme von. Počkaj, nejaké schody potrebujeme urobiť. Ježišmaria. Takže nemusíme sa kúkať na minimining. Teda nemusím sa, respektíve. Takže, vidíte, takto vyzerá doba ľadová. Aha, dobre. Budíček, už sa zvonil. Tak, ja... Ďakujem, že ste si pozreli tento diel, bol veľmi krátky, áno, ale nevadí. Moment, vlastne ešte... A tam je zombík. Ešte niekoľko minút. Áno, ešte nejaké ešte 1 minútu a už budeme mať. Takže ešte 2 minútky, ľudia. 2 minútky, ale musím sa stále dívať do tabletu, že koľko natáčame. A teraz to príšerne laguje. Takže našli sme diamanty. Môžete byť radi a... Hopa! No, poď. Dobre, super. Ináč už vyšla jedna devina. Tak môžete si ju stiahnuť. Neviem, či vyšla iba v Česku, ale tak. Tak. Tak teda, dovidenia.